kámo, to je totálna sklenica od jogurty, ty vole. Jo, to je vás Krištofov nového videa dneska. To bude včelí simulátor. Dneska s tou urobíme dokonalú sériu. Dúfam, že sa vám táto séria bude páčiť. Je to docela stará hra na Robloxe a my si za to ideme zahrať. Ako viete, tak to už docela niektorí ľudia hrajú. Ešte to niekto hrá. Dobre, vezmeme si asi toto miesto. Tab. Tak, stačíme. Dobre, prostě v této hře jde o to, abyste sbírali hlavně včely. Musíte to sbírat a ty včely vám vlastně pomáhají opeliť, jakože musíte to peliť, hej, sami. Samozřejmě my si tu budeme kupovat nové, lepší věci a také. Kamaráde, ale ty včely jsou strašně drahé po novom, hej. Kámo, to je strašně malý bagel, ty vole. Samozřejmě to se budeme kupovat také věci, hej, prostě. Kámo, jak to dám? Jak to mám view? Já si musím ale koupit vajíčko. Kámo, jak to mám ale koupit? Asi budeme sbírat. Jo, sbíráme, aha, chápem, takže tak to je jednoducho to si... Vlastně vy si musíte koupit ty včely. Dobre, koupil jsem si jednu včelku. Jdeme sem dať. Bees. To jsem jen koukl, které už mám. To mám takéto basic egg. Počkej, čo, já už mám tu jedno? Aha, takže tak budeme mít dvě. Máme tu klasickou, kámo. A ona vám vlastně z toho batohu začne prostě... Těž klasická. Vlastně ona vám z toho batohu začne blet ten med. Pozrite, já musím stlačiť. A oni ku mne prídu a oni to začnú dávať, akože hej, a placujú, hej. Chápete, nie? Je to prostě jednoduchý simulátor a niekedy to bude celé zaplnené. Je to docela maličký, ale ještě větší to můžeme udělat. Takže toto bude naša séria. Minutku, tak, lepšie. Dúfam, že sa vám táto séria bude páčiť. Hej, včelky, kde ste? Poďte za mnou. Kámo, to sú ako psi. Pracujeme. I včely tiež mali pracovať, vidíte, už sa do toho úplne líbají do toho, kámo. Poďte včelky. Dobre, robíte med. Žili sú tak pomaly, kámo, to by ho predbehlo, ty vole, aj... Neviem, čo. Když já vytlačím hovno, to bylo rychlejší. Dobre. Nová včielka sa kuchneme, že koľko stojí. Je to taká istá cenná suma. Dobre, táto stojí 2500. Vždycky, keď budeme mať nejaký simulátor, hej, tak budeme tomu hovoriť, že... Prosím video, aby ste vedeli odber. Pokračujeme ďalej ve videjku. Tam dolali, alebo v tejto prípade sú to med. Budeme to hovoriť, že eura, lebo som Slovák, dobre? V každom, hej. Takže 250, dobre, tu budeme hovoriť, ako sa to povie? Ty vole, jak sa to povie? Medu. Ale z ostatných hlad budeme hovoriť eura, dobre? Aby ste vedeli, že potom, aby ste mi najetovali v komentáru, vole, veď to sú doláry a nie eura! Tak aby ste vedeli. A potom vám vždycky poviem, aby ste si kúkli toto video prvé. Toto bude pekná séria, nechcem vám nič klamať. Túto hru som hral ako malý kido, hyperaktivný parchant. A dosť ma to nebavilo, ale dostal som na to chuť, že by som natočil z toho sériu. Tak poďme. Ako vidíte, tu máme shop. A to si budeme kúpať lepšie batohy, lepšie lopaty, kámo, všetko lepšie. Dobrý deň. Takže my máme tento klasický. Tento stojí toľko tu a tento si ešte nemôžem. Toto je proste jar.
Kámo, prečo sa to volá jal? Kámo, akože, na čo potrebujem čisté si plostre? Ty vole, kámo, to je úplne debilina. Ako si to? Docela dosť, ale... Všetko dobre, tak kúpeme tento. Nejakú tú lopatku by sme chceli. Jo, 800 hodník. A to sú proste hlable, kámo. To není už lopata, ale to sú hlable. Máme lep, kámo, to je totálna sklenica od jogurty, ty vole. Kámo, nechápem, ale ja proste som Slovák a hovorím česky, kámo. Ja som mal taký problém, že ja som hovoril česky, kámo, a ja som mal s tým taký problém, ja som furt hovoril česky, kámo. Ale už som sa to odnaučil a hovorím slovensky, ako pravý Slovák. Na videách nie, ale... tak. Zakal sa mi myč. Potom, keď budem robiť to, keď sa vám uvidí toto, tak sa mi nič nestane s mobilom, ale ja to musím robiť, pretože mi sa niekedy zasekne myš, víte? No. OK, tak... Ešte to ani zdaleka není naplnení, ty vole, kámo. To tak... Kámo, táto sklenica už by to hotová. Čo to je? OK, tam som sa chcel dostať. Ale to si necháme na príští diel. Alebo možno to ešte robím na konci videa, uvidíme. A to asi povíme v príšťom dieli. Fú, hej, tak poďme domov. Do našeho úlika. Tieto včelky sú milovné, takže ma nepopíchajú ako malé smradi. Malí smradi, ty vole. Jo, mám 10 a nadávam ako debil. Proste nevolajte na mňa políciu. Toto na mňa musia prísť ešte jedenkrát. No, 3-krát dokonca. Chudák, to sa nefláka, ja tu musím pracovať. Ale tu je to ako helikoptéra. Kámo, čo tam robíš? Ešte si nemôžeme kúpiť nový. Ale ja by som si asi kúpil tú novú lopatu, pretože... Fakt. Táto lopata je na fasačku, kámo, to strašne pomaly ide. No vlastne hlable si tak ideme kúpiť, lebo to nie je lopata, ale hlable sú to. Docela dosť YouTubera to točilo ako takedy, ale kámo, ľudia to hľadajú aj teraz, tak prosím, aspoň niekto na toto nech bude kúkať na tú sériu a nepovedzte mi, že toto budem točiť sa zbytočne, kámo. Jeste včelky, poďte za mňou. Ukáž, jak to... je to dobré podľa mňa, ešte dobre to bude. A počkaj, tie včelky mi to dával do batohu? Jo, on mi to dával automaticky do batohu, takže ja by som vlastne nemusel vôbec nič robiť, keby som ich tu mal hodne tých včiel a stačilo by mi iba ovkovať a mal by som tu toľko medu, kámo. Ja by som bol kolá medu. Ako vidím, tak na tomto serveri, čo teraz ja hľadám, tak je kolá medu. GC2. Kámo, čo to má to debil za meno? Ja mám ešte furt menu Smile.exe, to si pamatujú iba nejakí dobrý fanúšici, že to sa tak volá na YouTube, ale tá sa budem volať už Krištofel, kámo. Už som to v jednom videu ja som to vlastne ešte nevysvetlil, tak urobím o toho short. Fakt sa mi to tak nechce vysvetľovať. Pracujeme, ideme naspäť do úlika. Kámo, ja som to len začiatočník, ale už som to niekde hľadal, ja už som to hľadal, takže tam mi stačí iba afkovať. Helikopter, balakopter. A už mi konečne funguje oddelovať kamera. Mi to nešlo. To sa málo medu, musím povedať, kámo. Ja som rozhodol, že toto spravíme ešte teraz. Je tam nejaký boss, myslím, hole nejak... Ty vole, na mňa utočil. Ne, pomoc! Včelky, zabijte ju! To smrade. Chcipni! Pomoc! Ono ma to zabíja, kámo, to je jedovaté. Kámo, ono to má v sebe jeda, alebo čo? Kámo, what the fuck, ono to po mne skáče ako debil. Kámo, nech mne. V každom mieste sa spawnujú nejaké mobovia. Nech mne. Ja som myslel, že sa dostane na tú hubu. To sa dostane niekde inde. Bobby blesk a Bobby lak, kámo. Ne. Vypadni, kámo. Pomoc. Kámo, kde sú tie včely? Oni sa na mňa flákajú, kámo.
A tu ste vy smradí, kámo, oni flákali. Na mňa schlali. Dobre, ideme tam ešte raz, ja sa tam dostanem. Za každú cenu. Iba sme začali a už mám, ty vole, totálne dobrý hráble. A skloniť sa do gultu. Ty vole, kámo, asi posledu. Ne, kámo, proč je to tak veľký, ty vole? Útok! Zabijte tu zmrt... Oni to zabili, nice. Spadol z toho med, kámo! Kámo, 67, pomoc! Kámo, prečo mi to furt nič nepridáva ten med skolo, kámo? Ja to mám nejakú obnúci, kámo, mne furt prípada, že tam... Kámo, mne vadí táto obrazovka, preto ja potom dobre... Budete to mať tuto, preto ja fakt potom nevidím skolo... Fakt. Dobre, urobíme to na ďalšom. Fakt mi to nejde. Dáme speedrun. OK, skončila speedrun. Kámo, ale nechci mi zavodiť, ale to hráble vypadá ako luka, ktorá proste búcha do zeme a ono proste, a tá zem proste spadá. Kámo, ja nechápem, ja vám, proste sa dáva dole a dole. Okay, ešte potrebujeme pár money. Toto myslím, že by mohlo stačiť, kámo. Ty vole, on tu má kámo. Nespí tam a choď pracovať, kámo. Ja ešte som vám chcel povedať, že tie včely niekedy sa unavia a neviem či sa unavia, ale oni proste niekedy zalezú do svojho miesta a budú tam chvíľku odpočívať a potom sa vratia do práce. Takže keby vám náhodou zmizli všetky včely a to vám ako divé, tak sa nečudujte, lebo si išli odpočinúť. OK. Ja ešte tu spravím aspoň, aby som mal tých 3000 a dúfam, že dostanem nejakú inú včelu. Kámo, choďte rýchlo. Asi pokaždé v tejto sérii, keď budem vybírať ten med, tak asi to zrýchlim, pretože to fakt dlho trvá. A ty pracuj, ty vole. OK, máme tých 3000 a môžeme si skúpiť ďalšiu včelku. Samozrejme, stojí toľko to, ale aby mi niečo to stalo aspoň. OK, máme ďalšiu včielku. Ako môžete vidieť. Dáme ju sem napríklad. Máme zase tú klasickú, ty vole. Máme tu nejaký dalek, nejaké veci, kámo. Toto ešte fakt neviem, čo to je. OK, máme tu 3 včely, ktoré sa pália, kámo. What the fuck. Dobre ľudia, z tejto epizódy, z tohoto budeme to volať Bee Simulátor. OK? By to bolo všetko. Po zbytek dobrého dňa a nazdar!